Ivana Lazarovičová z okolia Šamorína. Prečítala som si radu, že v máji mám jahody chrániť pred hrozbou gumových chorôb. Robia sa postrky len preventívne. Ako mám postupovať, čo hrozí jahodom, ak to neurobíme? Pani Ivana, jahody v máji bývajú napadnuté plesnou sivou alebo múčnackou. Ochrana je preventívna chemickou ochranou Signum 18 g na 10 litrov vody alebo Kuprikol 0,4% alebo Askov 0,4%. Keď to neurobíte, môže sa stať, že budú mať jahody poškodené plody. Ale nezabudnite na to, že staré choré listy odstraňte nožničkami a nezabúdajte na okopávku veľmi plitku, aby to nebolo zatravnené.